Najčastejšou príčinou zápalu sú termálne kúpaliská a mokré plavky. Mamičky by mali zapnúť alarm nielen pri častejšom či bolestivom močení. V letných mesiacoch máme také prejavy, že dieťa má teplotu a nemá iné príčiny. Nevidíme ani sopel, ani kašel. Zápal močových ciest sa vyskytuje viac u žien ako u mužov. Je to spôsobené menšou vzdialenosťou medzi konečníkom a močovými cestami. Baktérie, ktoré sú v čreve normálne, vyskytujú sa v stolici, sa poľahky dostanú do toho vyústenia močových ciest. Vďaka chladu sa v nich baktérie uchytia jednoduchšie a zápal je na svete. Je veľmi dôležitá tá hygiena. Nie je zle aj po stolici umyť sa. Proti zápalu môžeme bojovať aj sami. Okrem urologického čaju pôsobia blahodárne aj brusnice. Ak nezaberajú, je potrebné vyhľadať lekára. Aby neprešlo retrográdne, to znamená z dolných močových ciest na horné močové cesty, obličky, to už potom ambulantne sa častokrát nedá riešiť. Dospelý človek denne vylúčiť 750 až 2000 ml moču. Odchýlky v množstve nemusia signalizovať zdravotný problém. Môže ísť len o zmenu stravovacích návykov. Andra Dragošeková, Slovenská televízia.